Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel podsérie, kde sa venujem blokovému programovaniu na stránke Robomisia. Čaká nás ďalšia veľmi ľahká lekcia menom Doľava a doprava. Tento raz ten názov presne vystihuje to, čo budeme robiť. Najskôr letíme teda doľava, tým sa dostaneme sem, potom doprava, už sme tu a nakoniec iba vpred. No a úloha je splnená. Je čas vypariť sa, bolo to